Chlapi, nás nepoznajú. Megi, papaj. Ešte raz musím vedeť, ešte raz musím vedeť. Megi, ja ju dám, jej, ale musím mu... Megi, tuto. Tuto, papať. On sa bojí tie sviečky. On sa bojí tie sviečky. On sa na nej sviečky. Ježiši, chuňa. Toto je tá väčšina, vieš o tom? To je tá väčšina asi však. Nie, to je tá väčšina. Počkaj, ja... Normálne na asnity. No tuto daj si. Magi, papaj. Magi. Papaj. No tuto. Dobrá, zober si Magi, papaj. Šikovná je. No, sa zrodiť, stačí. Nech nezoriť, chlad zase. Nesmejte, držte. Držte tam.